Kúpa SPP, ako ju pripravil Robert Fico, je čistý tunel. Kupuje prázdnu deravú schránku, navyše stratovú. Tak presne takto zaútočil na premiéra Fica šéf liberálov z SAS Richard Sulík za to, že vláda prebrala 100% kontrolu nad materskou firmou slovenského plynárenského priemyslu. Vláda naopak hovorí o dobrom obchode, ktorý nám zaručí stabilné ceny plynu. Ako to vlastne je, sa teraz pobavíme priamo so šéfom SAS Richardom Sulíkom. Pán predseda, dobrý deň, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, prajem. Tak môžete teda vysvetliť vaše tvrdé slova o tuneli, o kúpe deravej schránky? No, ako prvé si treba uvedomiť, čo to vlastne ten Robert Fico kúpil. SPP pozostáva z tej rúry, ktorá prenáša, kde sa transportuje plyn z východu na západ, z rozvodov plynových trubiek, rúrok po celom Slovensku, zo uskladnenia plynu a z predaja. Tie prvé časti všetky sú ziskové, ale tie Robert Fico nekúpil. On kúpil iba tú jednu časť, ktorá je práve stratová, preto lebo je pre nákup plynu uzavretá dlhodobá zmluva, bola uzavretá v roku 2008, čiže na 20 rokov, čiže bude platiť ešte 15 rokov a táto zmluva rok čo rok generuje stratu. Normálne, v normálnom prípade, v slušnej krajine by si túto stratu delili, tak ako to bolo pôvodne dohodnuté, súkromní investori so štátom v pomere 49% súkromní investori a štát 51%. Ako si delia aj zisky? A Robert Fico teraz urobil, a ten tunel spočíva v tom, že on vlastne od investorov odkúpil za 1 euro tú časť, ktorá robí straty. A teraz bude straty znášať len štát a o zisky sa pekne budú deliť investori so štátom tak ako doteraz. Toto je to, čo mu hovorím, čistý tunel v podaní Roberta Fica. No, to znamená, význam toho slova tunel mi uniká, ako on sa podľa vás nejak dohodol s Českým energetickým holdingom, že za niečo urobí takýto ťah, alebo čo? Lebo ak povoríte o tunelovaní, tak mne z toho príde, že niekto teda niečo chce asi zobrať, ukradnúť, alebo sú to vážne obvinenia. Tak čo to vlastne je? No, pozrite sa, tak tá zmluva, ako som vravel, bude platiť ešte 15 rokov, je nevýhodná pre SPP a práve kvôli tejto zmluve štát generuje, aj kvôli tejto zmluve, ale samozrejme aj kvôli cenovej politike, SPP generuje ročne okolo 70 miliónov eur stratu, ktorú polovicu platia tí investori 35. Toto sa bude diať ešte 15 rokov, čiže v podstate Robert Fico zbavil súkromných investorov straty vo výške možno 500 miliónov eur, možno trochu menej, možno trochu viac. No a teraz nech si každý položí otázku, čo taký súkromný investor by bol ochotný dať za to, aby sa zbavil straty vo výške 15 miliónov, len treba aj zároveň povedať, 500 miliónov, len treba zároveň aj povedať, tá strata, ona sa nestratí. Tá strata sa len presunula zo súkromných investorov na daňovníkov, na nás všetkých. Skúsme to otočiť z druhej strany. S tým, prečo do toho vláda išla, ako argumentujú teda hlavne minister hospodárstva Tomáš Malatinský. Mimochodom, snažíme sa o tejto téme získať do štúdia, aby sme sa aj s ním pozreli na tú vec, tak uvidíme. No ale teda, čo oni hovoria? Na jednej strane teda hovoria, že dobre, že táto strata tu je, to priznal aj minister Malatinský, ale zase na druhej strane hovorí, že do 3-4 rokov by vraj tá firma, teda materská SPP, už nemusela byť stratová, pretože sa teraz budú snažiť vyrokovať lepšie ceny plynu s ruským Gazpromom. Ak to tvrdia, tak asi nejaká šanca na rokovanie tam je. Ale okrem toho hovoria, že teda týmto prevodom za euro, ako ste povedali, slovenská strana získava aj kontrolu nad majetkom SPP matky, čo je, povedzme, oni hovoria 150 miliónov hnutelný majetok, ďalších 200 miliónov v ďalších majetkoch, zásobníky a tak ďalej. Čiže je to naozaj až také nevýhodné a No, odpovedzte najprv na to. Áno, no pozrite sa. Tak poprvé k tým hodnotám toho majetku, ja by som tam bol opatrný, nech najprv teda páni predložia, čo má akú hodnotu, lebo hádzať číslami, ohurovať veľkými číslami, to dokáže kde kto a Robert Fico obzvlášť. To poprvé. Po druhé, to všetko sú jednorazové efekty. Teraz sem dojde nejaký majetok, nejaké zásoby plynu, to sa jednorazovo predá, to nemáte z toho tržbu rok čo rok, ale tá zmluva, ktorú štát teraz prevzal na seba a rizika z tejto zmluvy, ktoré prevzal na seba, tieto budú 15 rokov. Vy nedôverujete ministrovi Malatinskému, ktorý tvrdí, že 3-4 roky a SPP matka je bez dlhov? No mňa by zaujímalo, odkiaľ to vie, ale k tomu ešte hneď prídem. Najprv teda k tomu majetku, že my máme na jednej strane jednorazové efekty, na druhej strane máme 15-ročnú zmluvu, ktorá rok čo rok vyrába stratu, čiže v prvom, druhom roku,
povedzme, dokedy Robert Fico bude vládnuť, to kľudne ešte môže byť na nule alebo mierne ziskové a potom tu zanechá obrovské straty, ako to už spravil napríklad s nehorazne predraženými PPP projektami, ktoré budú 30 rokov sa ešte musieť spláť. Inými slovami, vy nedôverujete tomu, že sa s Gazpromom podarí vyrokovať nová zmluva? No ja tu vidím hlavne rokov. Veľké nebezpečie, preto lebo Gazprom to nie je nejaký spolok milosrdných, ktorý keď tam teraz zaklope Robert Fico alebo pán Malatinský, ktorý povie, no jasné, tak vás máme radi a dáme vám polovičné ceny, alebo znižíme vám ich o pätinu, lebo asi o pätinu sú vyššie oproti trhovým momentálne tie ceny. Keď to spravia, tak preto, lebo Robert Fico im niekde slúbi nejaké iné ústupky a predtým by sme mali byť na pozore všetci, lebo takéto ústupky opäť môžu byť veľmi komplikované do budúcna. Uh-huh. Celá táto vec jednoducho smrdí. Tento predaj nemal byť. Keď chce štát regulovať ceny, má tu na to poprvé URSO, Úrad pre reguláciu sieťových odvetví. Lebo to bola moja ďalšia otázka, ktorá teda vyplýva z toho, že čo vláda považuje za obrovské výhody naše, no a tú najväčšiu, ktorú uznávajú teda aj energetici, ekonomovia v tejto oblasti, je naozaj pravda, že štát potvrdzuje ten svoj, no použijem slovo, že monopol na tvorbu cien a ich schváľovanie, čo sa týka plynu. Hovoríme najmä pre domácnosti, ale môžeme hovoriť samozrejme aj o firmách. A to je fakt, pretože matka SPP je obchodník, ktorý navrhuje ceny plynu, povedzme na ďalšie obdobie, a štát zároveň má pod kontrolou aj podľa zmien z prvej Ficovej vlády snáď ešte viac regulačný úrad. Čiže no, ak povie predseda vlády, že sa nemusíme obávať, povedzme tie 2-3 roky alebo skrátka najbližšie obdobie zvyšovania cien plynu, no tak toto sa mu dá veriť. No moment. Áno, toto sa dá dosiahnuť, ale potom si treba aj položiť otázku, že tie straty, ktoré teda vzniknú tým, že plyn sa bude predávať naďalej pod nákupnú cenu, kto tieto straty zaplatí? Doteraz to platilo SPP zo ziskov, ktoré povedzme sa tvorili pri tranzite plynu. Teraz to budú platiť daňovníci. A potom sa stane to, že chudobní ľudia cez povedzme DPH-čku napríklad budú platiť lacný plyn pre niekoho, kto si ním vyhrieva bazén. A povedzme chudobní ľudia, ktorí kúria drevom napríklad. Ale ešte raz, keď chce štát regulovať ceny, tak to sa nerobí predsa tak, že kúpi hneď celý podnik. Keď chcem pohár mlieka, nemusím kúpiť celú krávu. Čiže ja to doplním otázkou na vás, čo by ste robili vy v situácii vlády? Aká by mala byť táto plynová energetická politika štátu? Pre reguláciu cien plynu existujú dva silné nástroje. Ten prvý je, ako som spomenul, URSO, Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, ktorý rozhodne, za akú cenu sa smie domácnostiam ten plyn predávať. A druhý je tzv. Lex SPP, to je zákon, ktorý schválil Robert Fico, na základe ktorého väčšina akcionárov môže navrhnúť zmenu ceny. To znamená, štát má 51% stále ostáva. 51% v plynárniach, to znamená, bez účasti štátu SPP nebola ani dnes už nie je schopná navrhnúť zvýšenie cien plynu. Toto sa dá krásne regulovať bez toho, aby sa tu robila takáto škandalozná vec, že jednoducho štát kúpi za 1 euro niečo, čo bude generovať stovky miliónov eur strát. To je otázka, že či to štát nemá robiť na vás v tomto momente teda celkom zbytočná, ale dôležitá otázka je asi taká. Pokiaľ prichádzate s takýmito jednak vážnymi obvineniami a možno z vášho pohľadu aj vážnymi argumentami, že sa to nemalo diať, čo s týmto strana SaS z politického hľadiska chce robiť ďalej? No, my dnešným dňom začíname iniciovať mimoriadnu schôdzu, kde chceme, aby tieto otázky boli zodpovedané. To znamená, aké sú zmluvné podmienky, aké sú vedľajšie dohody, aká je hodnota majetku a tak ďalej. Dnes skrátka Robert Fico príde pred parlament, ktorému sa zodpovedá, aj keď tam má svojich 83 kolesíkov, ktorí poslúchajú na slovo, nech tam každopádne príde, nech zodpovie na všetky otázky a nech vysvetlí, ale nie takéto opíjanie rožkom, že on tliacha niečo o tom, že ja vám zabezpečím lacný plyn, alebo že ja som kúpil SPP. On nekúpil, on kúpil prázdnu, vybrakovanú stránku, lebo všetky hodnotné veci, ako je tranzit, uskladnenie alebo distribúcia plynu, to ostalo naďalej tam, kde to bolo doteraz. Čiže delí si to súkromný investor so štátom. Treba ešte aj teda povedať, že táto dohoda je možná až po tom, čo francúzski a nemeckí majitelia to predali kamarátom Roberta Fica, GNT a ešte ďalší investori z Čech. Mm-hmm. Dobre, tak nová informácia je tá, že SaS sa pokusí zvolať mimoriadnu schôdzu na túto tému. Bude tam aj návrh na odvolanie ministra hospodárstva, my alebo čisto mimoriadnu schôdzu, aby sa o tom diskutovalo, aby vôbec bolo zrejme, aké sú konkrétne okolnosti. A už ste o tom hovorili s partnermi z opozície, lebo pán Galko sa dlhodobo napríklad snaží zvolať mimoriadnu schôdzu s cieľom odvolať ministra obrany.
No a tam vám chýba dlhodobo podpis, odkláňajú sa od Viete toho. Viete čo, Ľubo Gálko má všetkých 30 podpisov, ale potom si Žol Čimoc ten svoj podpis zrazu rozmyslel. No, ale rozmyslel. Je to fakt, čiže aký tak, je stav v tejto veci? Tejto máte veci podporu partnerov, taký, že by do toho išli KDH, SDKU? Tejto veci je stav taký, že toto je tak nehorazné zlodejina, že tu nie o čom diskutovať. Minimálne tá mimoriadna schôdza musí byť a ja som presvedčený, že my podpisy pod ňu získame a môže sa konečne o tom diskutovať a potom samozrejme sa rozhodneme, aké podnikneme ďalšie kroky, či podáme trestné oznámenie, alebo či napríklad sa obrátime na orgány, povedzme na Európsku komisiu alebo nejaké iné orgány. To jednoducho musíme zvážiť. Uvidíme. Tie podpisy začínate teda dnes zbierať. Áno. Dobre. Tak sa budeme sa potom dívať na to, že či sa vám to podarí a samozrejme sledovať aj prípadnú mimoriadnu schôdzu na túto tému. Ja sa pokúsim o tom, čo vy nazývate tunelom a kúpou prázdnej schránky, hovoriť aj s ministrom hospodárstva Tomášom Malatinským v tejto relácii. Držím vám palce. V tejto chvíli pekne ďakujem Richardovi Sulíkovi, predsedovi SAS. Dovidenia. Ďakujem pekne za pozvanie, pekný deň.